Biblia jasne hovorí, ako sa dostať do neba. Nie je to o tom, aký sme dobrí. Veľa ľudí si myslí, že sú dobrí, ale písmo jasne hovorí, že nie je to spravodlivého ani jedného. Lebo všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej. Ja nie som dobrý, vy nie ste dobrí, a ak by to bolo o tom, aký sme dobrí, nikto z nás by do neba nešiel. Ďalej je v Biblii napísané: lebo odplata za hriech je smrť, ale Božím darom z milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Takže odplatou za hriech je smrť. Čo je to odplata? Keď chodíme do práce, dostávame odplatu, čiže to, čo si zaslúžime za našu prácu. Biblia hovorí, že za náš hriech si zaslúžime smrť. Všetci raz zomrieme, lenže fyzická smrť ešte nie je koniec. Písmo hovorí, smrť a peklo boli zvrhnuté do ohnivého jazera. To je druhá smrť. A ak niekto nebol zapísaný v knihe života, zvrhli ho do ohnivého jazera. Bojazliví však, neveriaci, ohavní, vrahovia, smilníci, traviči, modloslužobníci a všetci klamári budú mať podiel v jazere horiacom ohňom a sírov, to je druhá smrť. Biblia hovorí, že už za jedno klamstvo si zaslúžime ísť na celú večnosť do pekla. A každý aspoň raz oklamal a určite sme urobili aj horšie veci. Priznajme si to. Takže Biblia jasne hovorí, že za naše hriechy si zaslúžime ísť do pekla. Kto teda môže byť spasený? Ježiš sa zahľadil na nich a povedal: u ľudí je to nemožné, ale nie u Boha, lebo u Boha je všetko možné. Ďalej sa píše, že Božím darom z milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Ak vám niekto niečo dá, ale povie vám, že za to musíte zaplatiť, nie je to dar. Takisto ak vám niekto niečo dá, ale povie vám, že si to musíte odpracovať, nie je to dar. Ak vám niekto niečo dá a potom vám to z nejakého dôvodu zoberie, tiež to nie je dar. Dar je to vtedy, ak je to zadarmo, nemusíte za to pracovať, je to navždy vaše a už vám to nikto nikdy nezoberie. Keď vám niekto dáva dar, vás to nič nestojí, ale platí zaň ten, kto vám ho dáva. Takto je to aj s darom večného života. Biblia hovorí, že za dar večného života zaplatil Pán Ježiš Kristus. Boh sa stal človekom, narodil sa z panny, podobný sa stal ľuďom, keď sa zjavil ako človek. A jeho meno je Ježiš Kristus. Žil dokonalý život, život bez hriechu, aký nikto z nás nemôže žiť, pretože bol Bohom. On sa zjavil, aby sňal hriechy a v ňom nie je to hriechu, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Dovolil ľuďom, aby na neho pluli, zbičovali ho a ukrižovali. Sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo a on je zmierením za naše hriechy, no nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Keď bol Ježiš na kríži, bol potrestaný za každý náš hriech, ako keby ho bol vykonal on. Zobral náš trest na seba, keď zomrel za hriechy celého sveta, za všetky hriechy, minulé aj budúce. Potom ako zomrel, zobral jeho telo a dali ho do hrobky. Jeho duša bola 3 dni a 3 noci v pekle, ako je napísané, ani jeho duša nezostala v pekle, ani jeho telo nevidelo porušenie. Na 3. deň vstal z mŕtvych, ako hovorí písmo, tohto Ježiša skriesil Boh a my všetci sme svedkami toho. Biblia jasne hovorí, že Ježiš zomrel za každého. Nie všetci však pôjdu do neba. Je len jedna vec, ktorú musíme spraviť. V Biblii je otázka: čo musím spraviť, aby som bol spasený? Odpovedali mu: ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty aj tvoj dom. Povedali mu, že sa má dať pokrstiť? Že má chodiť do kostola alebo žiť dobrý život? Že má oľutovať všetky hriechy alebo sa odvrátiť od všetkých hriechov? Nie. Povedali mu: ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený. Aj najznámejší verš z Biblie hovorí: lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. Ďalej sa píše: kto verí v syna, má večný život. Kto však v syna neverí, neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom. Veru, veru, hovorím vám, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nebude odsúdený, ale prešiel zo smrti do života. Veru, veru, hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Večný život znamená večný život. Život, ktorý sa nikdy neskončí, ale bude trvať na veky. Ježiš hovorí: ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Ak veríme v Ježiša Krista, máme večný život.
A o večný život nemôžeme prísť. Keď raz uveríme v Ježiša Krista, tak sme spasení navždy a nepôjdeme už do pekla. Ani keď spravíme nejaký ťažký hriech. Boh nás za to potrestá tu na zemi, ale nepôjdeme už za to do pekla, neexistuje už nič, čo by sme mohli spraviť, aby sme šli do pekla. Ak by nás Boh za to poslal do pekla, tak by klamal, keď nám slúbil, že každý, kto v Neho verí, má večný život. Aj v Biblii je veľa ľudí, ktorí spravili dosť zlé veci a išli do neba. Ako? Pretože boli takí dobrí? Nie. Pretože verili v Ježiša Krista. Ľudia, ktorí žili lepší život, ale neverili v Krista, išli do pekla, lebo musia byť potrestaní za svoje hriechy, lebo sa nespoliehali na Neho, že ich spasí. To, čo urobil Pán Ježiš Kristus pre nás, je jediná cesta do neba. Nesmieme sa spoliehať na svoje náboženstvo, filozofiu, ani na to, aký sme dobrí. Ak sa spoliehame na to, ako chodíme na spovede, ako sa odvraciame od hriechu, pomáhame druhým a aký sme dobrí, nespoliehame sa na Pána Ježiša Krista, že kto verí v Neho má večný život, lebo veríme v naše skutky a nie v Neho. Aby sme boli spasení, musíme mať všetku vieru v tom, čo urobil Pán Ježiš Kristus, jedine za Jeho zásluhy môžeme ísť do neba, nie za naše. Kto však nekoná skutky, ale verí v toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, tomu sa jeho viera počíta za spravodlivosť. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie sami zo seba, je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Takisto ako každý dar, aj dar večného života môžete buď prijať, alebo odmietnúť. Ako teda môžeme prijať tento dar? Biblia hovorí, že ak ústami vyznáš Pána Ježiša a v srdci veríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Čo máme vyznať? Vyznáme, že sme zhrešili a uvedomujeme si, že za svoj hriech si zaslúžime ísť do pekla, ale žiadame o odpustenie. Ale nie sú to len slová, ďalej sa píše a v srdci veríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych. Veríme, že Pán Ježiš zomrel, bol pochovaný a vstal z mŕtvych ako výkupné za naše hriechy. Píše sa, že ak ústami vyznáš Pána Ježiša a v srdci veríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Nepíše sa, že možno budeme spasení, že snáď budeme spasení. Píše sa, že Pán Boh nás spasí, ak ústami vyznáme a v srdci uveríme. Opäť si všimnite, že sa nepíše, že sa máme dať pokrstiť, že sa máme odvrátiť od hriechov, alebo že máme chodiť do kostola. Nemusíme urobiť nič, len jednoducho uveriť a požiadať ho, aby nás spasil. Ak veríte, že Ježiš Kristus zomrel, bol pochovaný a vstal z mŕtvych na odpustenie vašich hriechov a chcete prijať dar večného života, ktorý vám ponúka, môžete sa so mnou pomodliť túto modlitbu hneď teraz. Drahý Ježiši, priznávam, že som zhrešil alebo zhrešila a zaslúžim si ísť do pekla, ale verím, že Ty si zomrel za všetky moje hriechy, bol si pochovaný a vstal si z mŕtvych. Nespolieham sa na svoje náboženstvo ani na svoje skutky. Spolieham sa jedine na Teba. Prosím, daj mi dar večného života. Ďakujem Ti za moju spásu. Amen. Ak ste sa pomodlili a v srdci veríte, Biblia hovorí, že máte večný život. Gratulujeme.